Že vítajte pri prvej epizóde podcastu Škôlka online podnikania, kde rozmotávame základy biznisu, tak aby to pochopil jednoducho každý, aj ten, kto iba stojí na štartovacej čiare. A toto je Marek Petrovič, podnikateľ a marketér. Môžeš niečo povedať málo o sebe? Dobrý deň, tak ďakujem veľmi pekne Lenka za skvelé predstavenie. A, ako bolo povedané, moje meno je Marek Petrovič. Okrem podnikania a marketingu sa venujem napríklad aj vzdelávaniu. Vzdelávam na ekonomickej univerzite tu v Bratislave a môjim cieľom alebo celkovo životným takým naplnením je, že vzdelávanie ma baví a preto vlastne vznikol aj tento podcast. Tak a dneska sa pozrieme na to, čo v skutočnosti znamená slovo marketing, prečo sa jednoducho nerovná marketing reklame. Taktiež, čo väčšina začínajúcich podnikateľov v dnešnej dobe podceňuje, taktiež, čo je konkurenčná výhoda. A môžeme sa presunúť na prvú tému, a to je teda predstavenie a motivácia. Teda chcela by som sa spýtať, čo ťa motivovalo založiť škôlku online podnikania. Tak škôlka online podnikania vznikla ako vtedy, keď som zbadal, že strašne veľa podcastov, strašne veľa vzdelávacích platformiem vzdeláva v tom pokročilom marketingu. Každý chce byť špecialista, mať profesúru, mať PhD z marketingu, ale každému chýba reálne tá škôlka. Väčšina ľudí, keď sa pozriem na rôzne marketingové blogy a tak rieši ten high-end, ten koniec toho. Že to znamená, nefungujú mi kampane a nefungujú mi rôzne facebookové kreatívy a tak ďalej, ale skutočnosť je, že 95% problémov je na webe, v marketingu, v biznise ako takom, v biznis modeli a podobne. A preto vznikla škôlka online podnikania, kde chceme podávať ten obsah úplne od začiatku a postupne nejakým štýlom vzdelávať tých ľudí. Áno, a ja som si vlastne všimla na sociálnych sieťach, že každý chce len vlastne všetko jednoducho a rýchlo, najlepšie ešte aj cez AI, ale nikto sa reálne nezamyslí nad tým základom úplne toho biznisu, že prečo to nefunguje. AI je veľmi dobrý nástroj, veľmi dobre si mi nahrala. Presne to je to, že AI nám vytvorí úplne super príspevok, ale pokiaľ my ho zle natáskujeme, dáme mu zle tie prompty, to, čo mu napíšeme my ako jeho úlohu, tak on to vytvorí presne podľa toho, čo mu vlastne zadáme. A keď vlastne si pozrie človek túto škôlku online podnikania, tak by mal získať vedomosti o tom, že ako napríklad aj správne promptovať to AI, alebo ako sa zamýšľať nad tým biznisom a tým pádom by mal získať aj svoju konkurenčnú výhodu. To znamená, že pochopiť ten biznis, ten marketing úplne od začiatku. A tak aby sme to tak poslucháčom zhrnuli, pre koho je tento podcast vlastne orientovaný? Je to pre všetkých začínajúcich podnikateľov, pokročilých podnikateľov, je to pre všetkých marketérov, ktorí sú špecialisti, dokonalí špecialisti v PPC, v Meta Ads, v čomkoľvek, web dizajnérov, pre každého, koho zaujíma online marketing a vlastne aj pre všetkých študentov, ktorých baví vzdelávanie, a pre všetkých ľudí, čo majú radi túto tému a chcú pochopiť marketing úplne od začiatku. A čo môžu tak posluchači čakať od týchto prvých epizód, povedzme? No v prvých epizódach by sme radi prebrali hlavne tie úplné základy. To znamená, že ešte predtým, než začnem budovať nejaký web, ešte predtým, než začnem púšťať prvé kampane, čo by som si mal vedieť stanoviť, na aké otázky by som mal vedieť odpovedať. Takže dalo by sa povedať, že to je všetko, čo podnikatelia a marketéri podceňujú predtým, než vôbec do toho vstúpia? Tohto Áno, sveta? určite by sa to dalo povedať, pretože ako hovorím, technickí špecialisti, PPC špecialisti, tí, ktorí nastavujú tie reklamy na tom Google, na tom Facebooku a tak ďalej, tak oni to vedia super nastaviť, ale častokrát im uniká úplne základná pointa. Napríklad, keď predávam niečo. Lebo väčšinou marketér aj predáva na tom Áno. Facebooku, ale píše text štýlom, že opisuje produkt a nepredáva. To je napríklad prvá vec. Ďalšia vec, 99% biznisov, ktoré poznám, a to ich poznám veľa, 300 minimálne, na ktorých som už doteraz spolupracoval, tak 99% vám nevie povedať konkurenčnú výhodu. A čo je konkurenčná výhoda, si povieme o chvíľku. Hej, vlastne dalo by sa povedať, že oni sa snažia predať ten produkt tomu spotrebiteľovi, ale vlastne spotrebiteľ v konečnom dôsledku chce iba ten
pôžitok z toho alebo tú emóciu? Toto je veľmi dobrá téma. Emócia versus rácio. Mhm. Ľudia si myslia, že sa rozhodujú nejakým štýlom racionálne. Ale skutočnosť je, že každá naša voľba je nejakým štýlom emocionálna a potom dodatočne si ju racionalizujeme. To znamená, že aj správny marketér by mal vedieť vyvolať emóciu a zamyslieť sa nad tým produktom očami zákazníka. Príklad, keď mám iPhone, keď som si kupoval iPhone, to je že úplne že basic, úplne základný príklad. Keď som si kupoval iPhone, čo som si kupoval? Ako tú kameru? No kameru má Samsung lepšiu. Skvelý displej, ktorý vyrába Samsung. Ja som si kupoval emóciu. Ja som chcel patriť do skupiny podnikateľov, keď ja prídem napríklad v Bratislave, v Prahe na meeting, na nejaké to stretnutie a všetci majú iPhony, tak ja som nechcel mať Xiaomi, Redmi, hocičo. To znamená, že ja som si kúpil emóciu, chcem patriť do nejakej skupiny. A takisto, keď to rozmýšľam ako napríklad marketér a nie ako obyčajný človek, tak aj napríklad popis produktu na webe by nemal byť zameraný na tom, iba že toto je produkt, takéto má parametre a tak, ale mal by to byť zamerané na toho zákazníka. To znamená, že chceš patriť do nejakej skupiny alebo vyvolať nejakým štýlom takúto emóciu. Takže emócia, rácio, vždy vyhráva emócia. Hej, ja som si to vlastne tiež všimla, že aj keď si vlastne spotrebitelia chcú kupovať nejaké drahšie veci, tak častokrát to nie je o tom dizajne, ale o tom, ako vlastne budú pôsobiť na tých ľudí a ako budú vyzerať v tej spoločnosti. No my sa ako ľudia sa chováme racionálne iba do výšky svojho platu. To znamená, že keby som vyhral v Eurojackpote alebo kdekoľvek 120 miliónov eur, tak si to Lamborghini kúpim. Ale teraz moja racionálna voľba, keďže nemám 120 miliónov eur, tak si to Lamborghini nekúpim. A snažím sa si to racionalizovať a rozmýšľať nad tým tak, že aha, áno, to auto vlastne nemá tú hodnotu a tak. A jakmile by som mal dostatok peňazí, tak je pre mňa tá voľba emocionálna. Môžeme sa ďalej posunúť k definovaniu marketingu. Ako by si skutočne definoval marketing? Čo to znamená? No, za mňa marketing je budovanie systému. Marketing podľa marketingových teórií, to máme tie základné 4P. Product, price, cena, place, miesto a promotion, teda reklama. Teda marketing nerovná sa reklama. Marketing je zložený aj z reklamy. A toto je veľa ľudí tomuto nechápe. A myslí si, že spustím si reklamu na Facebooku, teda vytvorím si nejakú tú stránku na Facebooku, hneď mi to ukáže, vytvorím si príspevok najlepší, aký viem, aj keď vlastne neviem. A potom ho mám podporiť 5 eurami a ja robím marketing. No nie, nerobím marketing, vtedy sa snažím robiť reklamu, aj tu nerobím dobre. A teda reklama je iba jedna z tých 4 súčastí marketingu. Marketing buduje systém, reklama pomáha predávať. Takže to je taký napríklad hlavný rozdiel. Veľa biznisov nerobí marketing, robí reklamu a to je ten problém, že vtedy vidíme, že človek sa pozerá iba na tú reklamu a teda naše reklamy, naše kampane nepredávajú. No a keď sa pozrieme potom na celý ten systém, to znamená, že produkty, ako sú radené na webe, či máme dostatočný počet produktov na webe, ako široké máme to naše portfólio, kto je naša cieľovka, ten place, na akej sociálnej sieti som, cez aké kanály sa snažím predávať, tak vlastne problém vôbec nemusí byť iba v tom promotion. Tam sú 3 ďalšie veci, kde môže byť problém. Tak v minulosti sme sa aj v našej agentúre zamerali na mystery shopping. Áno, mystery shopping je jeden z takých produktov celkom zaujímavých, ktorý tiež robíme a vlastne je to tak, funguje to tak, že objednáme na tajňáka, to znamená, že niekto známy objedná z nejakého e-shopu a zhodnocujeme jedna vec, že aký je zážitok užívateľský na tom webe, ako sú popísané produkty, či je všetko jasne komunikované, či web dobre vyzerá na telefóne, keďže väčšina toho trafiku, tej návštevnosti je na mobilných telefónoch. A potom sa pozeráme na to, že čo sa stane potom, keď si objednám, to znamená, koľko e-mailov mi príde, napríklad prišlo 10 po jednej objednávke. A potom sa pozeráme, že aj ako ten produkt fyzicky príde. Na toto veľa biznisov zabúda. A na toto zabúda veľmi veľa biznisov, hlavne z toho hľadiska, že nákupom sa nekončí marketing. Lebo nekupujte každého človeka ako úplne nového. Ten, kto vám už raz odovzdá peniaze a už raz vám prejaví tú dôveru, že vám dá svoje peniaze,
tak druhýkrát ho už nemusíte tak presviečať, ako keď to bolo prvýkrát. Druhýkrát on sa rád vráti, ak mu dáte dôvod a ak s ním správne komunikujete. To znamená, ten marketing nekončí tým, že človek nakúpi. Ten marketing tam môžeme povedať, že nie, že úplne že začína, ale ten ozajstný marketing tam začína. To znamená, že ak ste napríklad e-shop, tak je to o tom, že dám tam darčekovú poukážku, no môžem dať darčekovú poukážku, ďakovnú kartu tam dám. Alebo... Že ten balík vlastne napríklad pekne voní a je pekne zabalený. Áno, Odfotím presne. si ho na Insta a už Ukazujem ide, ďalej áno. a je tam ten social proof, to znamená nejaké potvrdenie tých ľudí, že áno, tento e-shop je kvalitný. Hej, alebo ho vlastne aj môžem doporučiť nejakým blízkym, lebo som spokojná vlastne s celým tým nákupným zážitkom a sa mi to nejak tak vlastne zapíše niekde do mysle, že tento e-shop sa mi páčil a mal som z neho dobrú emóciu. A keby si mal tak vlastne popísať, že aj z vlastnej praxe, že prečo sa veľa podnikateľov zameriava iba na ten marketing, ale vôbec sa akože nezameria na to, že prečo im ten biznis nefunguje, akože celkovo. Lebo sa zameriavajú na reklamu a nie na marketing. To je prvá vec. Ono je takú otázku sa spýtam. Prečo ste ochotní dať za kávu v kaviarni 3 €, keď vedľa je kávomat, kde to máte za 80 centov, tú kávu? No, je to presne o tom, že ten marketing nie je iba o tom produkte. A biznis nesmie rozmýšľať iba o produkte svojom, ale mal by rozmýšľať v takom širšom, v takom širšom svete toho podnikania. To znamená, že čo je produkt kaviarne? Áno, je to káva, ale súčasťou toho produktu je napríklad aj to, že niekto vám to prinesie. Niekto vám to odnesie, ako sa cítite v tej danej kaviarni, ako sa k vám chová obsluha a celé to prostredie je vlastne produktom tej kaviarne. A preto ten produkt môže byť aj drahší, pretože máte podchytené to všetko okolo toho. Celú tú vlastne službu a celý ten zážitok. Áno, produktom aj e-shopu nie je ten produkt, ten fyzický produkt. Produktom e-shopu môže byť všetko okolo toho. Rýchla doprava, nejaká tá konkurenčná výhoda, a môže to byť nejaká služba dodatočná, nejaká emócia a tak ďalej. Čiže môžeme sa presunúť na ďalšiu tému, ktorou je samotná konkurenčná výhoda, ktorú sme už teda načali určitým zážitkom z nákupu a taktiež aj tou emóciou. A ako by si to charakterizoval celý tento pojem pridaná hodnota? No, konkurenčná výhoda ako taká, a ako hovorím, 95-99% ľudí nevie identifikovať svoju konkurenčnú výhodu. Tá konkurenčná výhoda sa skladá z 2 slov. Výhoda, to znamená, čo ponúkam naviac tomu zákazníkovi, a konkurenčná voči mojej konkurencii. To znamená, že keď vidím na e-shope alebo niekde v nejakom podniku, že skvelá konkurenčná výhoda je od 50 € doprava zadarmo, pozriem sa na každú konkurenciu a má to od 50 € zadarmo, tak už to nie je konkurenčná výhoda, je to iba výhoda. A to znamená, že identifikovať konkurenčnú výhodu je kľúčové pre biznis. A napríklad to by som chcel, aby si ľudia z tohto podcastu odniesli, aby vedeli identifikovať svoju konkurenčnú výhodu. Správna konkurenčná výhoda by mala byť po nejakom prieskumu trhu. Mal by som poznať svoju konkurenciu a povedať, že OK, napríklad naša konkurenčná výhoda, konkurenčná výhoda škôlky online podnikania je v tom, že zatiaľ všetci to robia veľmi pokročilo a my to robíme ako škôlku. My to sa snažíme vysvetľovať ľudským jazykom. Takže konkurenčná výhoda škôlky online podnikania je, aby tomu porozumel aj obyčajný človek. Aby celá konkurencia robí školenia na AI, robí školenia na ultra, super facebookové Google kampane, ale oni nefungujú, ten biznis nefunguje, pokiaľ nemá tie správne základy. Keď stávame dom, tak základy musia byť tie najpevnejšie, aby sa nám nerozsypal. A je pekné, že máme dobré kampane, ale pokiaľ tie základy v rámci tej napríklad škôlky online podnikania nemáme, tak potom nerozumieme, že jak to, že sa mi nepredáva. No tak, že sa mi nepredáva, že nemám tie základné veci definované, nepredávam na tom webe, nestaram sa o toho zákazníka potom ďalej a podobne.
Hej, ja by som to vlastne aj prirovnal presne k tomu domu, že najprv musíme mať tie pevné základy, potom ho môžeme postaviť a až potom ho môžeme, dajme tomu, dekorovať. Mhm. Čo by som prirovnala presne tej reklame a tomu dizajnu tej reklamy a že to nestojí iba na tom, Áno. ako si často klienti aj myslia. A taktiež by som sa ešte vrátila k tej konkurenčnej výhode. To som si presne aj ja všimla z praxe, že často oni vnímajú tú konkurenčnú výhodu, iba to prvé slovo, teda iba ako to druhé slovo, tú výhodu, že presne, že doručenie zadarmo, alebo že máme kvalitné produkty, to nám často povedia klienti, ale vlastne oni to zabúdajú úplne porovnávať s tou konkurenciou, že Presne, že ktorý konkurent povie, že my máme nekvalitné áno, produkty. že to je už ten základ, že to by už malo byť samozrejme, že to bude kvalitné Mhm. a že to niečo prinesie tomu zákazníkovi. A keby si tak mal charakterizovať, čo je taký najväčší omyl podnikateľov, keď si charakterizujú túto konkurenčnú výhodu, kľudne môžeš povedať aj nejaký príklad z praxe. Tých... Kde začať? Tých chýb je strašne veľa, samozrejme. A taká najčastejšia je, že si ju vôbec ani nedefinujú. A Že druhá tak vec... freestylujú skôr, hej? Áno, freestylujú, že naša konkurenčná výhoda sú kvalitné produkty, jak si ty Áno. povedala. A druhá vec je, že predtým, ako si definujeme vôbec takéto veci, ako je konkurenčná výhoda, by sme mali vedieť zodpovedať otázku, že o čom je môj biznis. Ale o čom je môj biznis v jednej vete a tak, aby tomu pochopilo aj 6-ročné dieťa. Lebo vo svete, či už online marketingu, alebo vo svete všeobecne sa bavíme so 6-ročnými deťmi. Pokiaľ ja 6-ročnému dieťaťu neviem vysvetliť, že čo robím, tak ani tí dospelí to nepochopia všetci. A ideálne je mať teda nejakým štýlom zadefinované v jednej vete, vedieť povedať v jednej vete, vysvetliť aj 6-ročnému dieťaťu, že o čom je môj biznis. Lebo keď ja poviem napríklad, že mám online marketingovú agentúru, alebo začnem ešte lepšie, mám full service online marketingovú agentúru, tak kto to pochopí? Digitálnu aj offline. Áno. Úplne na všetko. Áno, na všetko. Iné je, keď poviem, že pomáham, že na internete sú nejaké firmy a ja im pomáham uspieť na tom internete, aby boli lepší, väčší, aby zarábali peniaze. A to je už niečo, čím jednoduchšie to vysvetlím. A teraz, čo je tá konkurenčná výhoda oproti konkurencii, tak urobil som si prieskum a napríklad čo iné agentúry nerobia, že navštevujeme tie biznisy. Že ich fyzicky navštívime. Že je jedno, že či je zo Sniny, Michaloviec, Košic a tak. Ideme tam fyzicky a vieme sa pozrieť na ten biznis. Máme ten priamy vhľad do toho. A to už je konkurenčná výhoda. To, že máme know-how, ktorá agentúra nemá know-how, presne. Máme super prístup, každý má super prístup. Vieme robiť Google Ads ako nikto iný, každý. Áno, Takže to je presne to, že identifikovať si nejakú silnú konkurenčnú výhodu voči konkurencii, presne z toho, jak som hovoril, dve slova. Výhoda, čo je výhoda pre toho zákazníka a konkurenčná oproti mojim konkurentom. Vlastne ako spomínáš, aj toto jednoduché charakterizovanie konkurenčnej výhody do ideálne jednej vety, tak vlastne by som tým aj nadviazala, si mi spomínal takú analýzu, čo sa k tomuto vlastne robí. A tam sú určité otázky, ktoré by ten podnikateľ mal vedieť zodpovedať. Tak môžeš k tomu niečo povedať? V rámci kurzov učíme, že ten biznis by si mal vedieť najskôr zadefinovať samého seba. Robili sme analýzy, robili sme školenia v rôznych firmách s desiatkami zamestnancov a keď som prišiel za šéfom, nevedel mi povedať, nevedel mi vysvetliť, o čom je jeho biznis v jednej vete napríklad. Jeho zamestnanci to nevedeli. Tak keď to nevie on, nevie to jeho zákazník alebo jeho zamestnanec, jak to má vedieť jeho zákazník? To isté potom vysvetliť napríklad obšírnejšie, kto sme, čo robíme, pre koho to robíme, aký problém riešime. To sú presne otázky, ktoré človek potrebuje mať zodpovedané predtým, než začne nejakým štýlom riešiť marketing. Že identifikovať samého seba. Potom existujú také veci, ako je mission statement alebo vision statement. To znamená misia, vízia firmy. Misia a vízia. A misia je, že čo doručujem teraz, čo sa snažím robiť. A vízia je, ako vyzerá môj svet o 10 rokov, o 20 rokov. Taká známa vízia firmy bola počítač na každom stole v každej domácnosti. Vieš, aká to bola firma? Microsoft. Podarilo sa im to?
Podarilo, lebo dobre, počítače sa trošku transformovali do mobilných telefónov, lebo teraz mobilný telefón dokáže všetko to, čo počítač vtedy, ešte aj viac. Ale podarilo sa im to. Videli ten svet v Áno. budúcnosti. Misia bola napríklad, budem parafrazovať, neviem presne naspamäť, ale urobiť svet viac spojeným a viac v kontakte. Viac otvoreným, spojeným a viac v kontakte. Ktorá firma to bola? Tipni si. Facebook, správne. Pôvodná misia Facebooku. Podarilo sa im, alebo respektíve doručujú to? Doručujú. Takže toto si treba napríklad tiež, o tom sa môžeme baviť zase v ďalších podcastoch, môžeme ísť viac do podrobna, ale to je tiež jedna z vecí, ktorú by tá firma, ak chce byť dlhodobo úspešná, ak nechce len vystreliť a potom padnúť, tak by mala mať zadefinované takéto veci. Ja by som k tomu ešte vlastne pridala, že keď tá firma to má takto pekne všetko zadefinované v ideálnom stave a vie všetky tieto otázky zodpovedať, tak potom aj tej marketingovej agentúre nám a marketérom sa ľahšie vlastne pracuje celkovo s tým ich contentom a kampaňami a všetkým, pretože presne vieme, pre koho to máme tvoriť, čo máme doručovať, aký ten message, aký claim a celkovo, že akú výhodu máme komunikovať, lebo to je niekedy veľmi ťažké na to potom prísť. Áno, biznisy si myslia, že marketingová agentúra za mňa vyrieši všetko, lenže ten biznis, to DNA toho biznisu ide od toho biznismena. On by mal najlepšie poznať svoje produkty a svoju konkurenčnú výhodu. Teraz my môžeme hádať, môžeme ich nejako naviesť tých ľudí, ale oni sú tí zodpovední za ten biznis a takisto ako ja som zodpovedný za nás, že čo doručujeme, aké máme konkurenčné výhody a aby sa naplňali tie konkurenčné výhody, tak to je úloha každého biznismena. Na každom e-shope, alebo ak nechcete byť len človek, ktorý kúpim z Číny, z Poľska a predávam na Slovensku, v Česku, v Maďarsku a tak ďalej, tak by sa malo budovať nejaký ten systém, nejaký ten marketing a malo by tam byť nejaká pridaná hodnota. Ak si pamätáš Dedoles, čo predával Dedoles pred ponožkami? Trička. Oni predávali trička jednej značky. Oni potom sa transformovali, lebo potrebovali konkurenčnú výhodu, tak sa transformovali na to, že začali vyrábať vlastné ponožky. Oni si urobili analýzu a postupne prešli na to, že ideme predávať ponožky, ktorú si budeme my dávať vyrábať s vlastným dizajnom. No a vlastne na to majú aj väčšiu maržu, takže oni to napríklad takto transformovali. A vlastne aj to, že oni to spravili také kreatívne, a bolo to také zapamätateľné na tú dobu. No, keď sa bavíme o zapamätateľnosti, áno, existujú 4 publika. A som na to chcela nadviazať, že prečo vlastne je dôležité byť dneska zapamätateľný a nie iba tak byť vidieť, dajme tomu. Áno. Existujú podľa Avinaša Kaučika 4 publika. See, think, do a care. Vo Facebooku, v školeniach Blueprint sa to bežne nazýva living, looking, buying, caring, alebo awareness, consideration, conversion a potom ten caring. No a ide o to, že ľudí vo svete si vieme rozdeliť do takých 4 hlavných veľkých publik. See alebo living, to sú ľudia, ktorí žijú a nezaujíma ich nič. Proste oni nechcú nakúpiť, ani ten produkt tvoj, môj, ich absolútne nezaujíma. Ale títo ľudia sú dobrí, aby si pamätali tvoju značku kvôli tomu, že môžu sa ďalej rozprávať o tej značke s inými. Príklad. Poznáš značku Ferrari? Áno. A máš Ferrari? No nemám. A kupuješ teraz niekedy Ferrari? Ale poznáš, presne. O tom to je. Toto je to sí publikum. To isté Dedoles. Ja nevlastním ponožky Dedoles, ale v rámci toho sí publika mali tak silnú reklamu, že som si ich zapamätal ešte aj ja. Potom máš to think publikum, teda ešte sa vrátim k tomu see publiku. Toto see living publikum, na to, aby sme ich zaujali, im ponúkame ako riešenie emočný benefit. Lebo emóciu si pamätáme asi najlepšie. To znamená, že na toto publikum by mali ísť napríklad nejaké buď to vtipné videá, alebo nejaké wow efekt videa, alebo nejakú informáciu, ktorá je šokujúca, alebo niečo, čo vyvolá emóciu. Aby si nás zapamätali. Think publikum, alebo looking publikum sú už nejakí ľudia, ktorí niečo hľadajú. To som napríklad bol ja, keď som kupoval byt a pozeral som na internete všelijaké byty. Samozrejme, pozeral som aj penthousey vo Viedni, aj keď som ja nemal, ale už som v publiku, ktorý hľadá nejaké produkty.
Týmto ľuďom sa zase ukazuje funkčný benefit. Ak máme napríklad e-shop s oblečením, tak funkčný benefit môže byť úprava na mieru. Pretože som celkom napríklad ja vysoký a potreboval by som nejaké predĺžené oblečenie. Tak to znamená, že toto by bol pre mňa funkčný benefit a nejaká tiež môže byť konkurenčná výhoda. Do publikum, to sú už tí, ktorí konajú, to je tí buying a tých zase zaujíma iná vec. Tí už zaujímajú tie product features sa to volá, tie vlastnosti toho produktu, to znamená veľkosť, balenie, doprava, cena a tak ďalej. Oni sú už vlastne tej kategórii, ktorí už to tak porovnávajú vlastne tú konkurenčnú výhodu pomaly. Áno. To môžeme sa ešte tiež zastaviť k tomuto, len ešte dopoviem to caring. Caring sú ľudia, ktorí podľa Vína Šakaučíka od nás nakúpili už aspoň 2-krát. A to sú tí ľudia, ktorí nám prejavili tú dôveru. A to znamená, že oni nám už poslali peniaze a napríklad tých môžeme potom točiť v newsletteri. Tým môžeme ponúkať nejaký zľavový alebo vernostný program. Môžeme pre nich niečo iné vymýšľať. Už to personalizujeme. Presne. A teraz s každými týmito publikami, s týmito 4 komunikujeme inak a inde. Aj ten place je veľmi dôležitý. Že si publikum asi nenájdem úplne na vyhľadávačoch, lebo tí ľudia ani nepotrebujú ten produkt, tak prečo by ich vyhľadávali? Ale ten emočný benefit im vieme ponúknuť cez sociálne siete. Think publikum už vieme na vyhľadávačoch, v čete GPT a tak ďalej. To komunikujeme zase tam. Do to už sú napríklad presne, ak ty hovoríš, porovnávače. A môžu to byť porovnávače, môže to byť vyhľadávanie, môže to byť čokoľvek. A care to už sú tí, ktorých máme e-mailovú adresu, ktorým už vieme posielať nejaké buď to vzorky produktov nových, alebo nejaké nové newslettery. Máme ich v remarketingových publikách, to znamená, že boli u nás na webe, nakúpili, máme ich e-mail, tak to vieme nahrať do tých systémov reklamných a tak. Takže to see, think, do, care, rozdelenie sveta je veľmi dôležité aj pri tej komunikácii s tými ľuďmi. Ja by som ešte k tomu povedala, k tomu see a think. Napríklad ja si tiež nekupujem elektroniku každý týždeň zrovna, ale keď už si ju idem kúpiť a chcem, aby mi bola doručená rýchlo, tak ma automaticky napadne Alza a ich postavička do polnoci objednáš a ráno v Alza boxe máš. A už akože vlastne automaticky prechádzam na tento e-shop, aj keď akože nejak aktívne ho nesledujem na sociálnych sieťach, ale nejak už ho mám zapamätaného vlastne. Áno, vyvolalo to emóciu, v niekom pozitívnu, v niekom negatívnu, ale je tam emócia. Áno, môžeme sa presunúť na ďalšiu tému, aj poslednú vlastne. A to je, ako by si takému podnikateľovi charakterizoval mapu online sveta. Ako by sa v tom mal vyznať? A čo to vlastne je? Ten internet, ten online svet, to môžeme brať z viacerých hľadisk. V prvom rade je dôležité uvedomiť si, že online a offline človek sa chovajú úplne inak. Ale úplne inak. Prečo? Lebo to je psychológia, základná psychológia. Napríklad, keď sme tvárou v tvár, tak tomu človekovi by sme možno nepovedali to všetko, čo dokážeme napísať do tej klávesnice. A je to OK. A takto si treba uvedomiť, že aj ten náš zákazník, on nám to nepíše ako človek človeku, on to píše ako človek počítaču. Áno, on vôbec nemá pocit, že to je reálne, preto povie to, čo by naživo absolútne nepovedal, že v živote, nikomu. Hej. Presne, súhlasím. A to je prvá vec, čo si treba uvedomiť, že tí ľudia sa správajú inak online, inak offline. Druhá vec, že výhodou online podnikania je, že sme 24/7 dostupní. To znamená, že keď máme nejakú kamennú prevádzku, tak máme svoje otváracie hodiny, máme tam nejaké produkty a ten človek nás môže navštíviť a podobne. Online podnikanie je v tom dobré, že sme 24/7 otvorení, že aj keď ja spím, tak tí ľudia môžu prísť na ten môj web, prečítať si o mne, pozrieť si nejaké videá a tak ďalej. Je veľa rozdielov proste medzi online a offline. Preto je dôležité uvedomiť si, že prečo som online. Potom druhá vec je, že keď už som online, ako sa tam správajú tí ľudia, nebyť prekvapený, že mi tam niekto vynadá, alebo že mi konkurent napíše pod reklamu. Nebrať si osobne. Veľmi. Treba sa si presne uvedomiť to, že ten človek sa baví s počítačom, tak nech mu počítač odpovedá. Áno. Netreba brať presne veci citlivo, osobne nikdy nevyhovieme všetkým. No a teraz teda ten online svet. Ten online svet by som rozdelil, že volajme to ako online zemegula, ktorá má svoje kontinenty. Prvý veľký kontinent sú vyhľadávače. Vyhľadávače, to znamená, že u nás najpopulárnejší Google, samozrejme. No ale napríklad u našich bratov Čechov
Seznam máme? Tak, máme Seznam, ktorý má od 10 do 20% vyhľadávaní Mhm. stále, záleží podľa mesiaca. No a keď chcem napríklad exportovať do Česka, to znamená, že nemôžem robiť to SEO, to Search Engine Optimization, optimalizácia pre vyhľadávače, len na Google, musím aj Mhm. pre Seznam. Keď chcem robiť reklamu na Sezname, tak to nejde cez Google Ads, ide to cez S-Click. No a rôzne krajiny majú rôzne vyhľadávače. Česko je napríklad v tomto tu špecifické. Keby som išiel do Ruska exportovať, tak tí majú napríklad Yandex. Mhm. Keď by som išiel do Nemecka, tak okrem Google je tam aj Bing. Ako Bing má nejakých 5% vyhľadávaní len pri krajine, ktorá má 85 miliónov obyvateľov. Je to nejaké Aj, číslo. aj to zaváži, Áno. presne tak. Áno. Takže to sú že vyhľadávače. Čo človek robí na vyhľadávačoch? Vyhľadáva. Vyhľadáva. To znamená, že presne ako sme sa bavili o tom see, think, do, care, on je skôr think, do. Áno. A to znamená, že aj jemu prispôsobujem tie texty. A to znamená, že v rámci tých reklám, v rámci toho SEA je zase úplne iná komunikácia na týchto vyhľadávačoch. Tí ľudia sa inak správajú, niečo hľadajú, tak napríklad treba písať blogy. Mhm. Keď sa bavíme o vyhľadávačoch, tak najväčší na svete je Google, to si správne povedala. Áno. Aký je druhý najväčší? Skús si tipnúť. Druhý najväčší vyhľadávač. Kde sa môžu ľudia niečo hľadať? YouTube. YouTube? To by som naprvu ani nezradila medzi vyhľadávače, ale skorej... Sociálna sieť? No, je to také akože na pokraji, lebo není to úplne o tej komunikácii a takto, ale zároveň je tam určitý content. Ale zase je pravda, že tam ľudia dosť často vyhľadávajú. Napríklad ty si mi spomínal... Ako stiahnuť faktúru z Facebooku. Presne. Presne. No a to je to, že YouTube je vlastne druhý najväčší vyhľadávač na svete. A keď robíme video na YouTube, tak by sme ho mali mať správne nazvané napríklad. Že toto je presne ten názov toho videa a ten názov toho videa má odpovedať na nejaký dopyt, lebo je to vyhľadávač. To isté názov blogu. Na Google sa stále zobrazujem v jednej z prvých, ako na prvej strane, v jednej, nie som úplne že prvý, ale tuším, že druhý alebo tretí, na vyhľadávaciu na ten search term, na tie kľúčové slova, na tú vyhľadávaciu frázu, že ako odblokovať zablokovaný Facebook reklamný účet. Hej? A to len kvôli tomu, že som 5 rokov dozadu napísal o tom blog. Doteraz mám z toho návštenosť. Takže to sú vyhľadávače. To je jedna veľká skupina a jeden ten kontinent. Na tom svete našom. Druhý sú sociálne siete. Ale by som ešte k tomu povedala, že v dnešnej dobe už niektorí mladí ľudia, taká Gen Z, by som povedala, že využíva aj TikTok ako vyhľadávač. Čiže už sa to trošku tak keď sa bavíme o správaní tých spotrebiteľov, správaní tých našich zákazníkov, tak ľudia prestávajú, ale transformujú sa trošku, sa menia na to, že vyhľadávali kedysi čisto na Googloch a na vyhľadávačoch, ale napríklad teraz aj čo také AI. ChatGPT, samozrejme. To je vlastne ďalší spôsob vyhľadávania informácií. Keď sa rozprávame o tých sociálnych sieťach, presne idem do Budapešti na výlet, tak nepozerám, čo robiť v Budapešti už cez Google, ale pozerám si to cez rôznych influencerov, cez TikTok, Instagram, YouTube videá a tak ďalej. Aj cez to vlastne, čo tí ľudia odporúčajú a už tomu viacej verím, ako keby to nájdem na tom Google napríklad, vieš, že... Áno, je to taký ten fyzicky, že vidím toho človeka, tak buduje to väčšiu dôveru, áno, súhlasím. Áno, ale taktiež by som povedala, že to celé vychádza z toho attention spanu, že už akože sa mi nechce tak vyhľadávať teraz na tom Google a tráviť na tom čas, alebo práve aj tá Gen Z už nevyhľadáva toľko na tom YouTube, lebo to trvá napríklad 10 minút to video a na TikToku tam za 10 sekúnd. To lebo si nevymieniala žiarovku v aute. Takže áno, záleží, že čo vyhľadávame v tých rôznych fázach, ale áno, toto súhlasím, že keď vyhľadávaš, ja neviem, že čo robiť v Budapešti, je iné ako keď hľadám, ako vymeniť žiarovku v aute, kde mám ten čas, som ochotný pozerať 15 minút, pretože sám to neviem vymeniť a je to zase iný typ obsahu. Takže áno, to vyhľadávanie, súhlasím, mení sa.
No a teraz presne si išla do toho, že mení sa tak, že ľudia začali vyhľadávať na sociálnych sieťach. Mhm. No a toto je náš teda ten druhý veľký kontinent. To Sme znamená, si tak mohli charakterizovať každú sociálnu sieť. no každú asi nie, lebo ich je strašne veľa. Tak také ale primárne, tie aspoň hlavné. hlavné, kam teda najviac tvoríme Aká je najväčšia sociálna sieť na Slovensku? na Slovensku. Facebook? Áno, Facebook. Stále je to Facebook. Stále. Všetci hovoria, alebo respektíve nie všetci hovoria, ale veľa ľudí som počul hovoriť o tom, že Facebook je mŕtvy. Facebook nie je mŕtvy. Facebook vôbec nie je mŕtvy. Reálne má mesačných užívateľov 3,5 milióna na Slovensku. To znamená, že oproti napríklad Instagramu, ktorý má 1,8 milióna, tak stále je väčší Facebook. Aj keď sa pozriem na tie predaje, tak vidím, že koľko sa predáva cez Instagram, cez Facebook a Áno. Facebook stále dominuje. Hej, takže tí ľudia sú tam stále. Ale to je sranda, lebo Áno. ten Facebook, on sa tak transformuje. Ja si pamätám, že keď bol tak rok 2009, keď bol Facebook taký ešte úplne, že na začiatku bol taký veľký Facebookový boom, tak prvé veci, čo sme robili na Facebooku, je, že bol ten user-generated content. To znamená, že tí ľudia, čo tam generovali, a to presne si pamätám, že papám chlebík vo vajíčku a dám si to na Facebook. Áno, tieto statusy, čo fungovali úplne bežne. No len čo ono to funguje doteraz. Len sa tomu volá Instagram Stories. Insta Stories, presne. Že Presne, sa to že- presunulo toho vizuálneho, dajme tomu. Ale je to isté. Áno. Je to presne to, že nedám, že idem proste, neviem, idem papať, ale odfotím si tam jedlo a aha, ako papám, hej. Takže je to, ten vývoj tých sociálnych sietí je veľmi podobný všade, akože keď si to budeme historicky. Facebook vznikol v roku 2009, v roku 2011 bol úplný pík vyhľadávania how to unfriend my mom from Facebook, hej. Ako si vymazať mamu z priateľov na Facebooku. Logicky muselo vzniknúť 2011 nejaká nová sociálna Áno. sieť, lebo jak tam boli mladí ľudia, tak potom sa tam pridali rodičia a už tam nezdieľaš všetky tie fotky, ktoré si zdieľala, hej. Už sa to presunulo na ten Instagram. Už keď tam mám mamu, tak proste idem zase hľadať niečo iné, kde budeme zase mladá komunita. A to isté Instagram, zase musel vzniknúť TikTok alebo ďalšia iná sociálna sieť, kde tí ľudia sa potom postupne presunuli. Áno. Ale aj ten TikTok sa tak mieša s tým Instagramom a trošku už aj s YouTubeom, hlavne s tými Reelskami a na YouTube s tými YouTube Shorts. Je to veľmi podobný formát, Áno. ale ten algoritmus funguje inak. Mhm. No a keď sa rozprávame napríklad o Instagrame alebo o TikToku, tak môžeme porovnávať teda Reelska a TikTok videá, hej. TikTok funguje trošku iným štýlom. TikTok si napríklad viacej váži to, keď tí ľudia viackrát za sebou pozrú to video a Instagram si viac váži to, že keď to niekto lajkuje. Ten engagement. Áno. To znamená, že v každom našom videu by mala byť nejaká, buď to CTAčko, nejaká tá výzva k akcii. A teda tá výzva k akcii nemusí byť, že nakúp, ale stačí, že olajkuj. A na to nadviažem, že keď sa vám teda tieto videá páčia, tak určite medzičasom môžete hodiť nejaký like, ak máte záujem o niečo sa nové dozvedieť, hoďte nám to do komentárov. Určite si to prečítame, budeme na to reagovať, alebo na to natočíme priamo ďalší diel. No a aby sme sa vrátili teda k tým sociálnym sieťam, máme, už sme spomínali Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Čo ďalej? Máme aj LinkedIn. LinkedIn, áno, to je zase úplne iný typ publika, hej. Ten LinkedIn je taký, že niekedy sa na tých komentároch tam len pozastavím, ale nevadí. Je to skôr taká profesná sociálna sieť a každý sa tam snaží pôsobiť Čo najlepšie. Ale niekedy je to až príliš, hej. No a takže LinkedIn si zase váži viac, keď je pod tvojim príspevkom komentár, ktorý má minimálne 8 slov. Takže napríklad to je, že zase úplne iný algoritmus. Aké máme ďalšie sociálne siete? Máme aj Twitter napríklad. Twitter, áno, to zase je úplne iný obsah, ktorý dávame na Twitter. Tam sú zase tie krátke texty. Hej, je to nie také podobné, ako boli tie Facebookové statusy, trošku. Áno. Ale aj vlastne to, že tam to není tak regulované možno, že? Ako na tom Instagrame a Facebooku. Tak X je taká svojská sociálna sieť, ale tak nebudeme hodnotiť politiku. Áno. Riešime vyložené iba algoritmy a tieto sociálne siete. No a ešte si nepovedal nejaké, ktoré máme na Slovensku. Ešte máme napríklad aj Snapchat. Snapchat. Považovať? Áno, Snapchat je sociálna sieť, takže áno, Snapchat máme, ktorý akože hlavne v západnej Európe alebo v USA je stále veľmi populárny. Poďme ďalej.
Ešte máme napríklad aj WhatsApp. WhatsApp je súčasťou Meta, áno. Áno. Takže OK, WhatsApp sa dá brať ako sociálna sieť. Ešte máš nejaké. Keď sa ideš inšpirovať niekam. Pinterest. Pinterest, to je ďalšia sociálna sieť. Tam máme stále cez 200 000 ľudí na Slovensku napríklad a toto môžu využívať rôzne spoločnosti tiež ako svoju sociálnu sieť, kde veľa ľudí nerobí reklamu a tým pádom tam nie je taký pretlak. Ale Tým pádom je to určité lacnejšie. branže, tam práve, že môžu mať dosť dobrý výtlak, napríklad nábytok. Napríklad nábytok, napríklad do it yourself, teda urob si sám, Áno. a napríklad maliarské potreby. Dekorácie by sa dalo povedať. Presne. To sú podľa dát teda najsilnejšie kategórie. Ešte si zabudla na jednu takú, že typickú slovenskú sociálnu sieť. Majú Slováci vlastnú sociálnu sieť? Pokec. Áno, normálne, že to je akože taká zaujímavá vec, že na Slovensku máme vlastnú sociálnu sieť. Akože poznám ho, ako tak nie je to úplne z môjho mladého obdobia sociálna sieť, ale tak z počutia ju poznám. Dobre, ale existuje aj sociálna sieť Pokec, kde sa dajú tiež robiť reklamy a stále denne je tam okolo 40 000 ľudí, čo je... Pomerne stále dosť. Dá sa využiť aj táto cieľová skupina a samozrejme nie je to pre každého a to je presne to, že určiť si ten níž. Teraz keď si predstavíš tú mapu tých sociálnych sietí, že teraz sme ich vymenovali, neviem, 10. Áno. Ty nikdy nebudeš robiť, že všetko naraz. Akože na to nech každý rovno zabudne, pretože nemá kapacity, nemá peniaze na to. Hej. To môžu robiť veľké nadnárodné spoločnosti, lebo keď máš každému tomu človeku prispôsobovať ten obsah, aby sa každému algoritmu niečo iné páčilo, tak to je skoro nemožné. No a treba si vybrať napríklad také, že 2 alebo 3 sociálne siete, ktoré si myslím, že pre mňa, alebo ktoré podľa dát mi dávajú najväčší zmysel. To znamená, že presne keď hovoríš o nábytku segment, tak určite by som dal, že Facebook, Instagram a Pinterest. Presne. Keď sa bavím o niečom vizuálnom, kde nejaké funny produkty, nejaké dárčeky, TikTok jednoznačne. Attention. Tak. Keď sa bavíme napríklad o B2B, tak najlepšie mne fungoval Facebook. A priamo tam taká skupina reklám, volá sa to, že lead ad, to sú že formulárové reklamy, že človek vyplní, tá reklama nás nevedie na web, ale priamo na Facebooku vyplní formulár, kde dá svoj e-mail, my sa mu potom ozveme. Takže aj toto tu je napríklad, že v rámci tých sociálnych sietí. A tých sociálnych sietí je neurekom veľa. Hej, v Rusku majú v kontakte, VK. To je taký, že ja by som to definoval, že opajcnutý Facebook tak 5 rokov dozadu. Potom máme akože zase ďalšie sociálne siete, máme Discord a tak ďalej. A to je presne to, že teraz sme povedali, že tie najdôležitejšie, ktoré sú pre Slovensko, sú Facebook, Instagram, TikTok. Kto chce Pokec, aj keď to je také, že... Veľmi to záleží od tej branže, od toho níšu, ale podľa mňa je aj veľmi dôležité z pohľadu toho marketéra nielen vybrať tú správnu sociálnu sieť, alebo teda ten mix sociálnych sietí, ale taktiež aj ten typ toho kontentu. Že vlastne napríklad dneska strašne letia tie vtipné videá a takto krátke, ale to nemôžeme urobiť pre každého klienta, lebo... Už Avi, náš kaučík, ktorého som spomínal, marketingový poradca Google, a to See, Think, Do, Care, tak on už dávno definoval, že každý ten príspevok by mal jednu z 3 vecí. By mal buď to pobaviť, šokovať alebo informovať. Lebo pobaviť, presne to sú tie zábavné videjka, ako sme my robili zábavné videjka menovite, kde sme vytvárali pesničky na nejaké mená, za prvý mesiac 2,5 milióna zhliadnutí. Z toho sme urobili virál. Virál, presne. Virál, jak vírus sa šíri. A po druhé šokovať, to sú napríklad rôzne médiá. Neuveríte, čo tento povedal na tohoto. A vlastne by som aj uveril, len sa snažia šokovať. A potom je, že informovať a to je, že podať nejakú tak dôležitú, tak zaujímavú informáciu, že tí ľudia si to budú zdieľať medzi sebou. Napríklad ja som mal absolútne nudné video, alebo respektíve dobré video o takej nudnej téme, ako je DPH. A DPH som dal príklad, že cena tovaru z DPH je 100 eur, aká je cena bez DPH, keď DPH je 20%. A už tam písali do komentára, že 80 eur, nie. 83,3% periodické. A je to presne kvôli tomu, že DPH je deleno 1,2, nie minus 20%. Takže a bolo to dostatočne zaujímavá informácia, aby to na TikToku malo cez 100 000 videní. Čiže
pritom akože to nie je ani nejaké, že nie je nejaké zábavné, však rád Ani to není žiaden trend, napríklad. presne, ale vytvorili sme zaujímavé video Mhm. so zaujímavou informáciou. Takže to je napríklad pre ten algoritmus dôležité. No a keď sa chceme zapáčiť tým algoritmom na tých sociálnych sieťach, tak sú nejaké také základné kroky, ktoré treba dodržiavať a presne to nám aj fungovalo, preto sme aj ten virál vytvorili, lebo to nie je náhoda, virál nie je náhoda, virál je, sa dá Plánovanie. robiť normálne plánovanie a to je presne to, že ten attention span, to je to, že tí ľudia pozerajú tie videá, že mačička, Áno. potom je naše video a teraz on sa maximálne 3 sekundy rozhoduje, že či si ho pozrie alebo nepozrie. Keď ja v tých prvých 2-3 sekundách Mhm. ho nezaujmem, tak ide pozerať ďalšie mačičky. Na Alebo TikToku psíkov, dokonca alebo menej. áno. A záleží od vekovej skupiny. No to znamená, že my ho musíme zaujať v prvých sekundách. To je to také najdôležitejšie. Potom ho to musí baviť až do konca. To znamená, že sa napríklad vystrihujú všetky slovné barličky, všetky nádychové pauzy. Bežne influenceri točia tak, že to video, natočia 4-minútové video a zostrihajú ho na 30 sekúnd. Tu mám akože informácie Áno. priamo od influencerov, s ktorými sme spolupracovali. Mhm. A potom samozrejme každé video by malo mať CTAčko. Ale to je tá výzva k akcii, hej? Výzvu, áno. To znamená, že na konci povedať, že čo si o tom myslíte, vyjadrite sa v komentári, dajte like, alebo čo chceme od toho človeka, alebo jemu to bežne nenapadne takto. Bežnému človeku pozriem si pekné videjko, tí ľudia si dajú s tým extrémnu prácu, pozriem si, wow, to je super video, hej, idem ďalej. Ale oni aj radi okomentujú, keď ich vyspeme, lebo ľudia sa v dnešnej dobe veľmi radi vyjadria. Áno. Áno, na každého názore na sociálnych sieťach záleží a ľudia veľmi radi komentujú ze svojho. Ale zároveň nám to vie aj pomôcť s tými algoritmami, lebo tam budú vytvárať ten engagement. To zapojenie. Áno, presne, aj keď môže byť v určitom slova zmysle negatívny. Akože tie komentáre, ale to je presne o tom, že to nemôžeme brať osobne, lebo nakoniec to bude mať ten výtlak, ktorý chceme. To je inak bežné, to je, akože čo sa týka tohoto, tak toto politici robia bežne a nechávajú niektoré komentáre aj také tie hejterské, tie, čo neznášanlivé, kvôli tomu, že tomu algoritmu sa to páči. Ten algoritmus si treba predstaviť ako nejaký bodový systém na tých sociálnych sieťach. A na tých sociálnych sieťach on si to tak boduje, že tuto dal like niekto tomu, takže je plus 1 bod, komentár, plus 2 body, zdieľanie, plus 3 body a tak ďalej. Takže aj ten nie negatívny engagement, lebo ako negatívne zapojenie publika bereme, že dá sa odhlásiť z odberu alebo tak, ale aj ten negatívny komentár je pozitívny pre ten algoritmus. No a takže to je napríklad, čo sa týka toho sveta sociálnych sietí. Potom máme ešte XY ďalších stránok, ktoré nájdeme rôzne porovnávače, ako je Heureka, Prizemania a tak ďalej, rôzne inšpiračné portály, ako je Biano Favi na nábytok, Glamy na oblečenie, a potom tam máme rôzne blogy, kontentové stránky, médiá a tak ďalej. Takže ktoré si rozoberieme v nasledujúcich epizódach viacej dopodrobne. Áno, presne tak, ako hovoríš. No a to je vlastne nejaká taká tá mapa tých kontinentov celého toho internetu a celého toho online prostredia. Ďakujeme za zhliadnutie tohoto videa, tešíme sa na budúce, keď si pozrieme spolu a prejdeme si spolu ďalšie témy v rámci škôlky online podnikania. Svoje komentáre, názory a tak nám môžete poslať buď to na e-mail do správy, alebo ich nechať priamo tu v komentári.